Zdravím vás, kryptonvestori, na mojom videu a na mojom kanáli KryptoInvest. Som rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zopár zaujímavých správach, ktoré nemusia byť úplne najpríjemnejšie, ale zase môžu nám tu dávať nejaký krásny rezultát celkového tohto daného bear marketu. Dobre, čiže ďakujem vám veľmi pekne všetci, čo prichádzate na tento kanál, zdieľate, šerujete, lajkujete, tí, čo ešte neodoberáte tento daný kanál, určite by som vám to odporúčal, ak teda chcete nejaký ten content, keďže s tými videami a s tým kontentom prichádzam skoro každý jeden deň. Čiže myslím si, že je celkovo čo počúvať, čo pozerať a následne si z toho brať nejaké tie zaujímavé správy, zaujímavé informácie. Dobre, poďme teda rovno na market, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 980 miliárd dolárov, 1,4% progres smerom hore. Bitcoin dominancia stúpla na krásnych 41,4%, čo sa týka najväčších víťazov dneška. Tak tu máme Aave, Chain, NIO, Huobi BTC, Polygon, Wrap BTC, čiže skoro všetky bitcoiny, všetky naviazané bitcoiny a rôzne wrapy tí poskočili vďaka tomu, že Bitcoin sa nám dostáva na krásne hodnoty, alebo dostával sa, bol na hodnote 22 500 dolárov, čiže veľmi pekný progres marketu smerom hore. A teraz zažívame mierne vyklesanie Bitcoinu, tým pádom vieme využiť short na viacerých altcoinoch, Evmo, Sandbox, Tencent, Synthetic Network Token a tak ďalej a tak ďalej. Ako som hovoril, Bitcoin prakticky vyklesáva, máme určené hodnoty, určite všetci choďte na môj kanál, kedy som robil Bitcoin update práve pre dnešný deň a stále tam platia nejaké tie veci. Zajtra v livestreame si toho poviem viac, keďže 12 hodinovka nám ukáže oveľa viac informácií. Dobre, poďme teda na tie správy, poďme teda na najdôležitejšie správy, ako podľa tohto daného článku tu máme biblický Bitcoin pattern, ktorý nám ukazuje to, že by Bitcoin mal vystúpať prakticky zhruba nejakých 30% po prerazení určitej úrovne a následne by ten target by sme sa mali pozerať na tie hodnoty 28 tisíc dolárov, kde sedia aj tie rôzne EMA-ky a EMA-ka 28 tisíc až 30 tisíc dolárov. Je to biblický bullish technický pattern. Ako viete, ja celkovo veľmi patterny nemusím, aj keď ich vidím, celkovo tam dávam aj nejaké tie posty, aby ľudia teda vedeli o patternoch, ale ja sa príliš veľmi podľa nich neriadím. Je dobre ich vidieť, ale neriadím sa príliš veľmi nimi. Čiže tu nám máme Adam and Eve, ale otočený, ako som ho zobrazoval ja. Ja som zobrazoval práve tento Adam and Eve, ktorý bol tu na tomto malom timeframe na 4-hodinovke a toto je, mám taký pocit, čo to je, toto je takisto 4-hodinovka, len je tu natiahnutý ten Adam and Eve, čiže prakticky prerazenie práve tejto danej úrovne EMA-ka 200, tak to by malo vyhnať prakticky ten Bitcoin zhruba na nejaké tie hodnoty 28 tisíc dolárov. Čo sa týka tých patternov, ono je ich strašne veľa, preto nedá sa príliš veľmi spoliehať na práve takéto patterny Adam and Eve a rôzne iné V-čkové, V-shapeové a takéto patterny. Myslím si, že úplne najideálnejšie a najlepšie sú flagy a penanty a práve máme tu nejaký flag, ktorý nám poukazuje to, že je tu okrem toho Adam and Eve, máme tu aj iný penant, alebo teda pattern vytvorený na daily charte, je to prakticky flag a je to bearish flag, ktorý by mal prakticky dohnať Bitcoin, ak teda prerazíme tie spodné úrovne na hodnotu 16 000 dolárov, aspoň podľa tohto daného článku. Čiže tu nás si môžete všimnúť, že práve tie penanty a patterny rôzne, oni sú vynikajúce na to spraviť nejaké video alebo spraviť nejaký post, ale či podľa toho sa viete zariadiť a tradovať, myslím si, že podľa takéhoto Adam and Eve je to dobre vidieť, ale celkovo ak by bola preromenia táto daná úroveň, skôr by som sa spoliehal práve na tú EMA-ku ako na ten pattern. A potom, čo sa týka tej spodnej hranice, my sme dosť ďaleko práve teraz od nej, keďže tá spodná hranica toho flagu, ktorý je práve tu na, tak je zhruba na hodnote niečo okolo tých 20 tisíc dolárov. Čiže to len taká menšia technická analýza, technický článok, ktorý vám odporúčam si pozrieť všetky patrení. Hlavne teda, keď sa zameriavate na trading, myslím si, že čím viac vecí čítate okolo tradingu, aj keď možno sú to také dáta, ktorým príliš veľmi neveríte, alebo podľa ktorých netradujete, napríklad ja nesledujem vôbec Elliott, ale sem tam si niečo o nich prečítam skrz toho, že je to dobré. Čím viac informácií máte, tým lepšie pri tradingu, aj keď treba mať určite stanovenú pevnú svoju stratégiu a následne podľa tej sa zaoberať. Dobre, poďme teda na ďalšie články. Bitcoin mining difficulty, tá padá o 1,41%, čiže zaznamenáme tu menší progres, čo sa týka tej difficulty. Čo to znamená, je, že bude oveľa lepšia, alebo teda oveľa, hej,
o 1,41% bude ľahšie vyťažiť Bitcoin, alebo teda nájsť jeden blok pre minerov. Čiže toto je celkovo pozitívnejšia správa pre minerov skrz toho, že môžu naspäť zapájať svoje zariadenia a využívať a ťažiť práve Bitcoin. Čo sa týka hashrate, tak hashrate prakticky poznamenal nejaký ten progres zhruba 2,4%. Vďaka tomu, že difficulty išla smerom dole, môžeme očakávať, že práve hashrate by mohol trošička poskočiť, aj keď si všimnete podľa tohto daného chartu, tak nie sme na svojich nových all-time high. Myslím si, že z dlhodobého hľadiska dosiahneme a budeme dosahovať nové all-time high a prakticky sme v tom istom teritóriu, čo sme boli, keď sme si nachádzali to dno po konci bear marketu v roku 2018-2019. Toto je presne to štádium, v ktorom zatiaľ teda minery sú, kedy hashrate zaznamenával neskutočnú stagnáciu, nestúpal nejaké šialené body, následne spadol Bitcoin z hodnoty $6,000 na hodnotu $3,000, zaznamenali obrovský progres a prepad aj na hashrate, čiže viacerí ľudia proste vypli svoje zariadenia a odvtedy to išlo len a len hore, potom tu prišla China Mining Ban a následne zase ďalšie vystúpanie, čiže taká tá stagnácia na čarte, aj keď sme v miernom vyklesaní, vidno to na tých bodoch, vidno to na tom danom histograme, tak aj napriek tomu, že tu máme možno nejakú stagnáciu hashrate, aj tak by som nebol vôbec v žiadnom strese skrz toho, že minery zatiaľ sú úplne v pohode, proste pripravujú sa na tieto dané situácie, ktoré sú v markete, hej, ten market je zatiaľ teda jednoznačne bearish a oni sa musia pripraviť na dlhšie obdobie, dlhšie negatívne obdobie a to aj prakticky robia. Napríklad spoločnosť Compass Mining, tá sa rozhodla, že bude prepúšťať zo pár zamestnancov, 15% svojich zamestnancov prepustia s tým, že budú aj znižovať výplaty pre tých senior employees, kde prakticky im zredukujú platy až o 50%, čo je celkovo dosť veľká pálka. Oni sa vyjadrili, že proste je im to ľúto, ale musia sa prispôsobiť tomu danému marketu, ktorý je, musia sa pripraviť na bear market, lebo my nevieme, že kedy ten bear market skončí, kedy prakticky tá inflácia skončí, kedy sa vyriešia tie globálne problémy, ktoré tu sú, čo sa týka ekonomiky a práve preto rozprávajú o tom, že musia spraviť takéto zmeny, aby ich spoločnosť vydržala v tomto danom markete a vydržala v tomto danom biznise. Nie je to príliš najpríjemnejšia vec pre ľudí, ktorí tam pracujú a takisto aj znižovanie platov, no nie je úplne, hej, kto by to chcel vidieť, aby tým senior manažerom proste boli zredukované platy o zhruba nejakých 50%, ale proste je dobré, že spoločnosť to aspoň nejako rieši, hoď takto kruto, ale teda ostávajú aspoň v mining biznise. Ďalšou spoločnosťou, ktorá začala odpredávať Bitcoin, nie je to prvá spoločnosť, a mám taký ani posledná, ani to nebude jej posledný predaj, ani viaceré spoločnosti proste neprestanú zatiaľ teda predávať Bitcoiny skrz toho, ktoré vyťažia skrz toho, že proste potrebujú sa zabezpečiť v tomto danom markete. Argo Blockchain tá predala 637 Bitcoinov na to, aby mohla vyplatiť dlh, ktorý mala požičaný z Galaxy Digital. Ako som hovoril, toto sú všetko poznatky a ukazovatele toho, že proste sme v hlbokom markete, pociťujú to už aj rôzni minery a preto sa musia pripravovať na túto danú situáciu. Tých minerov, tých hlavných minerov je veľa a každý jeden z nich, okrem teda Hut 8, tí zatiaľ teraz sa rozhodli, že budú ísť totálne inou stratégiou, kedy nebudú predávať svoje kryptomeny alebo teda svoje bitcoiny, ktoré majú naťažené, ale viacero menších spoločností tieto proste musia riešiť, musia vyplatiť čím skôr svoje dlhy na to, aby nebol vyvíjaný na nich tlak. Hej. Je to taká dobrá príprava k tomu, aby sa tento market zobudil, aby si našiel svoje dno a aby tieto spoločnosti, tak ako my sa snažíme kumulovať pri týchto nízkych cenách, aby tieto spoločnosti proste nakumulovali čo najviac Bitcoinu pri nízkej cene a následne neboli zatlačení do kúta s tým, že musíme predávať tieto Bitcoiny, ktoré sme vyťažili práve teraz, keďže viacero spoločností oznamuje a takisto aj Argo a viacero spoločností, ktoré ostávajú v tomto danom markete, oznamujú, že teraz sa oplatí dokonca minovať, aspoň teda pre nich. Čo sa týka Argo má zhruba nejakých 1963 bitcoinov, stále ešte na svojej súvahe, mínus tých 367, ktoré predali, čiže stále majú ešte celkové nejaké pekné, slušné množstvo bitcoinov na svojej súvahe. Oni to budú určite pomaličky odpredávať, ak budú prichádzať problémy s tým, že budú musieť platiť za elektrínu, hej, zamestnancov a x kvantum ďalších vecí, čiže na to majú prakticky, na to držia tie bitcoiny a na
to majú tie dané bitcoiny, aby sa vedeli postarať o svoj vlastný biznis a takisto aj o akcionárov rôznych týchto spoločností. Ako som hovoril, viacero mining spoločností sa práve teraz na to pripravuje, že musíme vyplatiť čo najviac úverov, ktoré máme prakticky pobraných skrz toho, aby na nás nebol vyvíjaný tlak pri tom, ako ľahko sa teraz, alebo ako ľahšie sa ťaží prakticky teraz Bitcoin, ako to bolo oproti minulému roku. Riot Blockchain tí povedali, že majú zvýšený oveľa viac vyťažili tokenov o 73% ako z roka na rok, ako to bolo v predchádzajúcom roku. Čiže za tento mesiac, v tomto roku, v júne tohto roku vyťažili 421 bitcoinov a keď si to porovnáme s minulým rokom v jún roku 2021, tak vtedy vyťažili iba 243 bitcoinov. Síce tá cena bola úplne, ale že úplne niekde inde, ale oni sa pozerajú na to vyprodukovať čo najviac bitcoinov na to, aby to mohli mať uložené, aby si mohli ukladať tie dané bitcoiny a potom následne ich možno odpredávať pri úplne iných cenách. A keďže jednoznačne vidno podľa toho reportu, ktorá dala spoločnosť Riot, tak jednoznačne vidno, že práve teraz sa ľahšie minuje bitcoin pre viaceré mining spoločnosti a to aj možno vďaka tomu, že proste viacero tých menších minerov, ktorí, hej, keď si všímate moje správy, tak viacero malých minerov, hej, ktorí mali 2, 3, 4 zariadenia alebo jedno zariadenie, tak sa podaril vyťažiť blok, čiže prakticky zobrali profit takýmto obrovským spoločnosťam, ktoré mohli nájsť práve ten blok, čiže pre nich je to dosť podstatné teraz nejako si zabezpečiť to, aby sa zbavili sa všetkého závažia, ktoré majú, čiže to sú tie úvery, to sú tie rôzne finančné prostriedky, ktoré si mohli teda požičať a následne ostať v tomto biznise a využívať to, že sa minuje pre nich ľahšie, keďže určite, keď Bitcoin zažije nejaké svoje ďalšie stúpanie, šialené stúpanie, tak bude stále zložitejšie a zložitejšie minovať Bitcoin. Následne tie spoločnosti budú musieť reinvestovať peniaze do toho, aby kupovali viac a viac hardveru na to, aby mohli produkovať viac a viac Bitcoinu, alebo teda aspoň sa snažili produkovať viac a viac Bitcoinu. Toto sú všetko pozitívne správy. Aj napriek tomu, že sa to zdá ako veľmi extrémna negatívna správa, že proste mineri predávajú svoj Bitcoin, aj napriek tomu nemôžeme sa na to pozerať práve takto, ale musíme sa presne pozerať na to z toho biznis hľadiska, že je to vynikajúce, že proste nepredávajú svoj hardware, nepredávajú svoje proste spoločnosti, hej, neodchádzajú z toho daného prostredia, aj napriek tomu, že očakávajú ešte väčšie straty, ale radšej sa odhodlali ostať v tomto danom markete, než proste zrušiť ten svoj mining, lebo oni by zarobili možno oveľa viac peňazí, ak by to teraz totálne vypli, odpredali svoje zariadenia, odpredali svoje budovy, predali svoje bitcoiny a tým pádom by mali fakt, že strašne veľa peňazí v tomto danom bear markete, ale hej, čo by robili potom, keby ten market sa zobudil, čiže oni práve očakávajú a dávajú dôveru do tohto daného systému, aj napriek tomu, že predávajú bitcoin, aj napriek tomu to, že ostávajú v tomto danom markete skrz toho, že predávajú tento daný Bitcoin, na to, že vyjadrujú prakticky tomu obrovskú podporu, že a stále dôveru toho, že Bitcoin prakticky nekončí, alebo teda, že kryptomeny nekončia. Čiže ja to beriem ako veľmi pozitívnu správu. Dobre, spravil sa prieskum. Trošička iný prieskum, kedy sa spýtali viacerých, v Amerike sa spýtali a spravil sa prieskum rôznych manažérov, ktorí sú z Central Bank of Reserve, čiže z centrálnych bank v rôznych mestách. Manažérov sa spýtali, že čo si myslia ohľadom inflácie, tak prevažná väčšina povedala, že už neverí tomu, že inflácia je len prechodná. No vážne, hej, vážne takýto prieskum bol nutný. Až teraz na to prišli, že tá inflácia nie je proste len prechodná, že ono to vyskočí na chvíľku a potom to naspäť spadne na tie hodnoty 2%, čo tam plieskali, čo tie 2%, odkedy robia tie prieskumy a odkedy rozprávajú o tom, že inflácia je, alebo rozprávali, lebo už nerozprávajú, že inflácia je prechodná, tak proste, hej, odvtedy tam nikdy neboli na tých 2%, ale stále 20% týchto daných manažerov si myslí, že stále je inflácia prechodná. Akože neviem, čo za ľudí tam doplnili. A ako som hovoril, mám taký pocit, že najviac prekvapený z tej inflácie, ktorá je, alebo teda aspoň to tak vyzerá, hej, v správach, že o tom takto oni rozprávajú skrz toho, že nemôžu potopiť ekonomiku. Vyzerá to tak, že najviac z tej inflácie a
z toho, že takto stúpla inflácia, boli prekvapení práve centrálni bankári, hej, kde to ľudia už bežne videli, keď vošli len do obchodu. Čiže tak je len taká posmešná vec trošička na týchto bankárov, ktorí riešia kompletne celú svetovú ekonomiku. Dobre. Poďme na ďalšie hlavné správy, ktoré dosť teraz hýbu marketom, je práve Mangox problém. Čiže to bola taká najväčšia burza, ktorá bola hacknutá o zhruba nejakých 850 tisíc bitcoinov, kde prakticky ľudia prišli o ohromné svoje peniaze s tým, že vtedy cena bola úplne niekde inde, čiže nepredstavovalo to nejaké enormné množstvo peňazí, alebo teda predstavovalo to enormné množstvo peňazí, ale keby ste to hej vtedy rátali to, že získali by naspäť tých 850 tisíc bitcoinov počas toho, kedy to bitcoin bol na 60 tisícke, tak to bolo šialené množstvo peňazí. Práve táto burza rieši to, že by mali vyplácať tým svojim investorom, ktorí tam boli, vraciať nejaké peniaze. Oni nedostanú úplné množstvo, alebo nedostanú celkové množstvo peňazí, ktoré tam zainvestovali, keďže práve Mangoxu sa podarilo prinavrátiť iba 150 tisíc bitcoinov. Ono, hej, nie je to malé množstvo, je to 150 tisíc bitcoinov, ale oproti tomu, že to bolo 850 tisíc bitcoinov odsúzených, tak je to fakt, že nie príliš najväčšia suma. Ale táto suma, a prečo to spôsobuje takú paniku a stres, je to hlavne to, že takáto suma môže raz, dva potopiť market na takéto hodnoty, aké sme tu nikdy neočakávali, a ani tá 14 tisícka by nás prakticky nepodržala, keby sa toľko bitcoinov vlialo naspäť do systému. Zase, hej, upozorňujem, dá sa to brať aj pozitívne, dá sa to aj brať negatívne. Ja takéto správy berem skôr pozitívne. Veľa pozitívnych vecí tam je. O chvíľku k tomu prejdem. Dobre, čo sa týka tohto daného vyjadrenia. Mangox to už rieši od roku 2016. Hej. Mali vyplácať svojich investorov, furt sa tam niečo stalo, nakoniec nevyplácali, odkladalo sa tam súdy a tak ďalej a tak ďalej. Teraz to vyzerá, že by to už celkovo mohlo prejsť a všetci od toho očakávajú, že to bude Black Swan Event, čiže tým pádom, že proste ten market dumpne. On môže vydampovať aj skrz menšieho stresu a musí sa vôbec nič predať, prakticky sa spustí nejaký fad, hej, že ľudia budú v strese, v panike, že toto môže potiahnuť Bitcoin na úplne šialené hodnoty. Čo je ďalšou vecou, ktorú nevieme určiť, je to, že oni Mangox bude vyplácať tým kreditorom a oni mali možnosť, alebo budú mať možnosť si vypýtať, buď či chcú cash, alebo chcú Bitcoin, alebo chcú Bitcoin cash, keďže aj Bitcoin cash prakticky vďaka tomu forku, ktorý sa stal, tak Mangox mal. Čiže ak si ľudia vypýtajú cash, tak Mangox bude prakticky predávať signifikantnú, alebo teda tú ekvivalentnú sumu bitcoinu, hej, na to, aby mohli vyplatiť toho kreditora. Čiže on, keď bude chcieť vyplatiť v peniazoch, tak následne Mangox predá ten daný bitcoin ďalej. Ak si ľudia vyžiadajú bitcoin, a bitcoin cash, akože mi je to úplne jedno, ale ak si vyžiadajú bitcoin, tak je dosť malý predpoklad, že budú ho dumpovať. Lebo na čo by ste si vypýtali bitcoin, keď ho potom chcete dumpnúť na markete okamžite počas tej danej sumy. Čiže skôr tí, čo si vypýtajú bitcoin, tak na to, aby ho hodlovali naďalej, skrz toho, že to môže vyznať nejaké šialené hodnoty. Treba podotknúť to, že títo investori investovali pri extrémne nízkych hodnotách, čiže oni budú stále v enormnom pluse. Aj keby sme išli na $3,000, stále budú v enormnom pluse. Hej, stále by to malo byť zhruba nejakých 10x a viac od tej ich prvotnej investície. Čiže ja to príliš, je to taká špekulatívna vec, hej, že zase články si na tom zgústnú, proste možno market dumpne, my to neovplyvňujeme nijako. Prečo sa ja na to pozerám ako na pozitívnu vec? Viacero ľudí, alebo teda konkrétne jeden kanál CoinBureau sa to spýtal, že čo môže byť takým tým najhorším problémom v tomto danom markete, a hneď práve tento Elon As Mank, dobre, takýto Twitter post, tak napísal, že najväčším Black Swan eventom je práve u ňoho, alebo teda na prvom bode je Mangox, skrz toho, že vypustia 150 tisíc bitcoinov do systému. Ako som hovoril, nemusia sa predať okamžite všetky. Nemusia ísť na market. Dokonca sa nemusí predať ani jeden. Keď všetci investori si budú chcieť hodlovať ten daný bitcoin, tak proste sa nevypustí nič a práve by to mohlo spustiť obrovskú vlnu pozitivity.
ak sa začnete, a ďalej tam hej popisuje o kolapse Tedru, čo môže byť celkovo pravda, ale to akože myslím si, že to Black Swan Div nebude skrz toho, že Tedr sa snaží prejsť so celou svojho úvahou súvahou jednak jednej k doláru, čiže mal by byť naviazaný tým pádom aj vybrateľný z ich platformy Total Stock Market Crash, no to je taká normálna vec, hej, nie sme prvýkrát v bear markete a ani poslednýkrát v bear markete, takisto ako nebudeme prvýkrát a poslednýkrát v bear market, v bull markete. Invázie, hej, alebo teda problémy vo viacerých krajinách, invázia Tajvanu, ktorá ešte teda nie je, ale je to tam na hrane. Ukrajina, hej, tam je stále ten problém. Satoshi, keby sa preberal k životu, to dúfam, že sa teda nestane. Peter Schiff by Bitcoin, že to by bola ďalšia apokalypsa. No neviem, na ten posledný bod. Čiže čo sa týka tohto daného postu, prečo to brať ako pozitívnu vec? Tether, on rieši tie problémy. Čiže to v budúcnosti nemusí vôbec nikdy predstavovať problém. Total market crash, alebo teda totálny crash stock marketu, akciového marketu, nikdy tomu nebudeme môcť predísť. Proste, ako som hovoril, bear market a bull market tu boli aj budú. Hej, to isté pri akciovom markete, to isté pri kryptomenách. Čiže toto je taká vec, že áno, dobre, môže prísť nejaký crash, tomuto bodu sa nikdy nevyhneme. Vojny, no hej, ono to tak býva, jak to je teraz vo svete, hej, čiže takisto tie 4 body, neviem, že či by to až tak ovplyvnilo práve kryptomarket. Satoshi, to by bola obrovská vec a Peter Schiff to ani nerieši. Čiže jeden problém z týchto 7 problémov, ktoré on nazval, ja reálne beriem trojku, aj tieto veci nebudú v kúse, nebudú do konca života, čiže reálne beriem, že takéto Black Swan Event môže byť práve Mangox, takisto aj prepad k akciového marketu a potom tie coiny zo Satoshiho éry, alebo teda ak by sa Satoshi zobudil, tak to môžu byť. Čiže to sú také, ja by som zredukoval tieto body, ktoré on napísal, práve len na 3 body. A práve tu na je to obrovské pozitívum v ďalšom markete. Čiže ak teraz sa vyrieši problém Mangox, hej, spadneme 10 tisíc, 3 tisíc, 5 tisíc, to je jedno koľko. Proste spadneme na nejakú sumu. Ak by mali prísť a dumpnúť sa tokeny 150 tisíc bitcoinov na markete, určite zažijeme nejaké vyklesanie minimálne skrz toho, že bude enormný strach na markete. Prečo to brať ako pozitívnu vec? Lebo potom, hej, o niekoľko rokov, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to je jedno koľko rokov, proste už tu bude o problém menej. Tie peňaženky, dúfajme, tie Satoshiho Genesis peňaženka, dúfajme, že nikdy sa nezobudí k životu. Čiže to je taký ten problém, ktorý nikdy nebudeme musieť odfajknúť. Market crash, hej, to je normálna obyčajná vec, ktorá sa tu bude diať, ktorá má svoje cykly, čiže to takisto neovplyvňujeme. Ale nebudeme mať 3 body, ale už budeme mať iba jeden bod. Kedy túto situáciu my ako investori môžeme využiť naplno. Čiže to, že príde ďalší prepad, áno, bude to celé zle, bude to veľmi negatívna správa pre market, bude to veľmi pozitívna správa pre nás, keďže budeme môcť zase nakupovať na ultimátnych hodnotách s tým, že hej, na budúce už budeme mať viac bitcoinov a už tu nebudú a stále tu bude menej a menej takýchto obrovských dumperov, napríklad ako je Mangox. Čiže ja sa na to celkovo pozerám ako na pozitívnu správu. Ja sa stále pozerám na obrovský, obrovský dump ako pozitívnu správu skrz toho, že verím práve tejto danej sieti, verím tomu, že kryptomeny majú svoj dôvod a majú svoj zmysel v tomto danom markete. Dobre, toto bolo povedané, čiže toto je vyriešená otázka okolo Mangox. Máme tu bývalého regulátora pre Fed s tým, že on rozpráva o tom, že Bitcoin by mal byť totálne zbanovaný skrz toho, že nemá žiadny zmysel, nemá žiadnu hodnotu a prakticky nezabránil, nie je to vôbec žiadny hedge voči inflácii. To je jeho osobný názor. Je to názor Lee Reinersa. Hej, no je to regulátor z Fedu. No čo iné by povedal? Asi by neodporúčal to, aby ľudia nakupovali Bitcoin, lebo málo ľudí teraz odporúča nakupovať Bitcoin skrz toho, že proste je dole takéto šialené percento. Ako to je. Vidíme tú zmenu aj názorov ľudí, ktorí boli veľmi pozitívni a začínajú byť veľmi pesimistickí na tento daný market. Čiže to je len také info okienko k ďalšej správe, ku ktorej sa chcem vyjadriť. A ako som povedal, ja stále verím Bitcoinu. Stále verím tomu, že kryptomeny majú svoj dôvod, majú svoj zmysel a majú svoju silu v tomto danom globálnom markete. Čo je ale obrovským problémom je to, že Treasury, alebo teda ministerstvo financií napísalo takú
nejakú tú správu fact sheet, napísalo správu ohľadom globálnej kryptoregulácie a akože nenapísali tam nič nové, hej, nič nové. Je to prvá správa, odkedy prijal Biden ten svoj mandát, či jak toto oni volali. Čo to podpísal? Executive order, čiže je to prvá taká správa, taký ten guideline, že ako by sa mali riadiť, na čo sa pozerajú práve Treasury, alebo teda ministerstvo financií s ostatnými krajinami. A tu je ten najväčší problém, že oni spolupracovali a sú v rozprave s G7, G20, FATFom a ešte aj OECD a s ďalšími regulátormi, s ďalšími krajinami na to, aby vyprodukovali nejaké globálne spojené kryptoregulácie. To môže byť extrémne negatívna správa, ak sa spojí, hej, Amerika, Európa, kade aká iná krajina a sa dohodnú na nejakých pravidlách, ktoré budú, hej, regulovať kryptomeny. Oni tu stále skôr sa zameriavajú na CBDCčko. Tie zákony, alebo tie zatiaľ teda návrhy, ako tu popisujú v tomto fakt checku, je, že prakticky, hej, stretli sa s kadejakými regulátormi, proste G7 to vidí asi takto, G20 asi takto, určite si to prečítajte, ak chcete. Nie je tu nič také, že čo by nás malo prekvapiť. Proste všetci sa pozerajú, alebo tu je to v takých tých objektívoch. Proste jasné, hej, jasné, čo iné robia regulátory je na to, aby chránili obyčajných ľudí a investorov. Hej, určite áno, vidíme to vďaka tomu, že čo spravili s infláciou, prakticky oni sa nás snažia chrániť stále. Hej, proste každý jeden úrad sa nás snaží chrániť na papieri. Na papieri to stále napíšu, realita vyzerá úplne ináč. Hej, ďalej, tu nás sú už tie také body, že ktoré fakt ukazujú, a tých bodov je stále viac a viac, ktoré poukazujú to, že ako sa pozerá Amerika, ako sa buduje pozerať G20, IMF, keďže aj z IMF, alebo teda Medzinárodným menovým fondom riešili tieto správy. A všetko to poukazuje na to, že musia chrániť americkú a globálnu finančnú stabilitu, čiže musia chrániť taký ten debilný systém, ktorý oni vytvorili, alebo ono nie je debilný, lebo finančný systém nie je zlý, len oni ho pokazili tým neskutočným obchádzaním zákonov, tlačením peňazí bez nejakej kontroly, proste nikto nad nimi nedrží palicu. Ak nedržíte palicu nad centrálnou bankou, no proste takto dopadne stále a teraz oni majú zase palicu nad nami v ruke skrz toho, že budú sa snažiť prísť nejakými reguláciami, ktoré budú vhodné na to, aby sme nechránili ten svoj piesok, kde prakticky robíme problém obyčajným ľuďom, ale aby sme chránili ľudí. Čiže toto sú také svinské veci, ktoré, hej, sú bežne dočítateľné, len proste to treba takto čítať, ako to tam je. A najhorším problémom je to, že pomaličky sa spájajú s viacerými organizáciami, svetovými organizáciami a dúfajme, že sa nikdy nezhodnú na nejakých veciach. Skôr je to o tom, že je to taká tá príprava trošička zadúpať krypto pod zem a následne vyzdvihnúť ten obrovský význam CBDC. Keďže po väčšine sa bavia o CBDCčkách a hlavne teda keď sa rozprávame o digitálnych menách a CBDCčkách, tak stále to negatívne padá na kryptomeny, proste nemôžeme mať globálnu menu, ktorá nie je ovládaná nikým skrz toho, že narušuje finančnú stabilitu rôznych krajín, G20, G7, Ameriky a tak ďalej a tak ďalej, ale napríklad Central Bank Digital Currencies, to je úplne vynikajúca vec skrz toho, že lacné transakcie, oveľa lepšia sledovateľnosť, menej prania špinavých peňazí skrz toho, že my budeme mať kontrolu kompletne nad všetkým. Čiže to je jedno, že či to je centrálna banka Central Bank Digital Currency, čiže CBDCčko. Proste teraz tú najväčšiu manipuláciu, teraz to najväčšie pranie špeňazí robia obyčajné banky. Kto môže povedať a dať ruku do ohňa za to, že potom to centrálne banky nebudú robiť? Hej, čiže to je úplne to isté. Žiadna zmena proste tie regulácie. Preto musíme prakticky bojovať a pozerať sa na tie zákony, ktoré sa oni snažia spraviť. Jasné, že to je všetko boj proti praniu špinavých peňazí a jasné, že práve kvôli tomuto žiadna banka ešte nebola zatvorená, nikto nešiel do basy, aj keď sa zistilo, že strašne veľa obrovských bank, Citibank, JP Morgan mal nejaké problémy okolo, no skoro každá jedna banka mala nejaký ten prúser, že prala špinavé peniaze pre svojich klientov a stále fungujú tie banky, stále sú najväčšie, zaplatili nejakú svoju trápnu pokutu a vybavené, hej, čiže nás tu idú zatvárať, nás tu idú sledovať za
posratých, pardon, $20, ktoré môžete pretransferovať z jednej burzy na druhú burzu, aby ste nejakým zázrakom vytradovali nejaký dobrý coin a prilepšili si takto k svojej výplate, aby ste si mohli dovoliť natankovať do auta, ale hej, tých najväčších proste tým sa nič nestane. Čiže katastrofálna správa pre mňa. Zatiaľ sú to len také tie fuck sheets, hej, čiže normálne musím si to preložiť, lebo je to taký list, hej, rôznych faktov, alebo teda bodov, ktoré treba sledovať. Čo sa týka regulácií, tie by mali prísť v Európe do roku 2024, MiCA, MiCA 1, MiCA 2, alebo teda MiCA, MiCA 2. V Amerike to takisto vyzerá, takže pušujú ten sentiment voči CBDCčkám a takisto aj digitálnym aktívam. Čiže uvidíme, ako toto padne, ja nie som príliš veľmi nadšený už dlhodobo celkovo práve z toho návrhu CBDCčka. A ako to vidím, ako sa oni pomaličky na to pozerajú, stále viac a viac sa zobrazuje práve toto slovíčko, stále viac a viac pilotných projektov sa spúšťa a stále menej a menej reakcií ľudí je na to, hej, aj keď si nepredstavujú, že aký obrovský problém to je, alebo aký obrovský možný problém to môže byť. A ako vieme, keď je niečo riadené hrstkou ľudí, ktorí majú, hej, kontrolu nad zvyškom obyvateľstva, tam raz, dva môže prísť k zneužívaniu. A tu na je okamžite príklad toho, že čo sa môže stať, ak budú mať, tu na v tomto zelenom je to napísané, a čo sa môže stať okamžite, keď bude plná kontrola peňazí štátu, hej, a pod kontrolou, že vám povedia, že choďte tu na, lebo toto potrebujete, a vy poviete, že nie, lebo ja mám svoje právo nad svojim vlastným telom, hej, že keď proste nechcem, tak nechcem, a oni vám povedia, tak keď nechceš, tak dostaneš prd a nie peniaze. Čiže hej, je to taká dosť odstrašujúca vec, ktorá môže byť skutočnosťou už o niekoľko rokov. Dobre, ďalšia taká nepríliš úplne najideálnejšia vec, ktorú by si mali Rusi uvedomiť, je moskovská burza, alebo teda konkrétne jeden z top politikov rozpráva o tom, nejdem ani rozprávať ich mená, lebo proste YouTube má teraz proti tomu dosť veľké problémy, že by mala moskovská burza spustiť crypto trading platformu. Nevidím dôvod, že prečo Rusi by to mali využívať. Vôbec, ale že vôbec nevidím dôvod skrz toho, že všetko by to malo byť riadené, aspoň teda podľa jeho návrhu, všetko by to malo byť riadené a pod správou a pod blízkou kontrolou centrálnej banky. Čiže každý, kto by tam obchodoval, každý, kto by tam tradoval, každý, kto by to tam dával nejaké tie korunky, tak by to bolo pod veľmi blízkou, veľmi malou kontrolou, veľmi veľkou kontrolou centrálnej banky Ruska. Čiže následne, keby sa tam stal nejaký problém alebo prišiel ban, ľudia by prišli o svoje investície a tým pádom by centrálna banka z toho vedela dosť profitovať. Plus, hej, centrálna banka Ruska bola extrémne a stále je extrémne proti kryptomenám a stále vyhlasuje, že by mali byť zbanované. Čiže dal by som niekde peniaze do nejakej platformy, obchodoval krypto, nakupoval krypto, ktoré neviem potom nikdy predať, hej, čiže nebudem ho mať nikdy plne pod kontrolou skrz toho, že je to centralizovaná burza, čiže ak by som proste chcel výjsť z toho daného marketu, tak by som musel predať tie dané kryptomeny. Čiže nedáva to zmysel. Hodlovať by som tam určite nechcel, lebo hej, proste príde centrálna banka a nebudeš hodlovať a vybavené. Čiže to sú také tie veci nepochopiteľné, že dúfam, že takéto sprostosti neprídu nikdy na svetlo sveta. Alebo teda nedávajú celkovo zmysel, ak viete, kvôli čomu ste v kryptomarkete. Dobre, toto by boli správy na dnes. Ja sa s vami lúčim, prajem vám zatiaľ veľmi pekný deň. My sa vidíme v ďalšom videu a čaute.